Príjemný a dobrý deň. Začína ešte jedna družba v tejto relácii, ktorá bude i dnes kolážového typu. Chladné počasie nevyhovuje porastom na poliach, kde sú aj práce prerušené kvôli dažďu. Tak je to nie najkrajšia informácia z poľnohospodárstva, ale preto máme pekné zo školstva a z kultúry. Dnes sa v Starej Pazove konala konfirmácia, tak predpokladám, že sú mnohé rodiny v tejto chvíli na slávnostnom obede a my sa práve v náboženskej časti relácie dotkneme významu konfirmácie. Veríme, že sú to dobré dôvody, aby ste vy nasledovnú hodinku strávili práve pri vašich TV obrazovkách, pozerajúc toto vysielanie. Nízke teploty už zapríčinili veľkú škodu v ovocných sadoch. Koncom marca už jedna časť čerešní, ale aj marhulí utrpela veľké poškodenia o 50 až 90%. Odborníci, ktorí v týchto dňoch boli v terénoch, hovoria, že nízke teploty aj tentokrát zapríčinujú ďalšie škody. Nízke teploty nevyhovujú ani kvetom, ale ani ostatným porastom vôbec na poliach. Aká je situácia na poliach? Pazovskom Chotári my sme vyšetrovali pre reláciu s vami a pre vás. Nízke teploty a sneh prekvapili všetkých tejto jary. Chladnému počasiu sa nikto nepotešil, ale najviac starostí zapríčinilo ovocinárom, ale aj poľnohospodárom a záhradníkom. Nová chladná vlna počasia v týchto dňoch spôsobila škody v ovocných sadoch a siatiny na poliach sú zatiaľ v uspokojujúcom stave. Zateraz nebolo nič tragické, znamená všetky siatiny dosť dobre podnášajú tieto stresné temperatúry. Medzi tým všetko je žlté, znamená všetko zastálo. Konkrétne vegetácia stojí, nerastú tie siatiny. Medzi tým to je nie tak zle, znamená čím počne tá vysoká teplota idúceho týždňa, to by sa malo všetko korigovať. Aj tie siatiny by mali počať normálne sa rozvíjať. Najcitlivejšie sú kukurica, soja a repka olejná. Ostatné kultúry lepšie znášajú mrazy. Pšenice sú znamená vo fáze vlatania. To je znamená fáza, keď už jačmeň, da sú temperatúry normálne, už by počal takýto čas vyhadzovať aj klas voka. V dobrom sústave, konkrétne ďakujúc tomu suchu, sa nerozvíjali choroby, bar ani typu septory, ani typu pepelnica. A teraz, keď počali tieto trošku dažde, počala sa na jačmeni zjavovať choroba Pyrenophora teres. Tak znamená, po tomto po zlepšení počasia, na čím obzrieť si tie parcely, ak je potrebné počať so striekaním fungicídmi. Čo sa týka cukrovej repy, tu sú odrobené herbicidné tretmány pred týmto zlým počasím. Medzi tým aj to dejstvo herbicidov je trochu zlé, zatože celý čas sme mali vlastne teplé dni a studené noci, takže herbicidy trochu aj zlé robili konkrétne. Neodrábali to, čo mali konkrétne. Repa je v dobrom stave, vravím za to, že má takých už dva páry stálnych listov. Na nej máme problém, čo sa týče hlodavcov, myš a herčokov. To znamená, keď sa vyčasí, obin záväzne. Myslím, že už títo dobrí poľnohospodári si odrobili tie roboty, ale na čím to zopakovať, častejšie to robiť. Potom, čo sa týka slnečnice, ona je OK, ona je v stane vo fázi kotiledónov, taktiež aj ona trpí od hlodavcov, aj to na čím obychádzať. V záhradách sa najťažšie majú zemiaky a priesada, ktorá nie je chránená pokrývkou. Koľko viem, v záhradách je to problémy, vo vojky, potom tam na tých piesočinách, konkrétne Belegi, Šturduk, tam je to voľaké fliačky na zemiakoch, škvrny od mrazu, aj znamená tieto zeleniny, ktoré sú presadzané a nepokryté, tie 100% strádali. Odborníci hovoria, že to, čo je dobré, je, že pršalo, lebo keď sú nízke teploty, oveľa je lepšie, aby pôda bola vlhká. Za to, že tedy ľahšie siatiny podnesú tie nízke teploty. A znamená, dobre je, že za to, že spadol ten dážď. Vôbec ten dážď bol naozaj potrebný, lebo bolo sucho a všetky siatiny trpeli od toho sucha. Za tieto 2-3 dní, koľko trvá tento chladný čas, spadlo tých od 33 do 35 litrov dážďu.
znamena. To je dobre, to nam naozaj bolo potrebné. My zvani tie zálihe zimskej vlahyne mali nejaké a celý čas nám strašne tieto siatiny trpeli od tejto suši. To sa videlo aj na listách pšenice, na listách jačmeňu. Znamená tie vršky, ktoré boli suché, to nebola nejaká choroba, ale to bol abiotický faktor, ktorý vyvolal vietor a vyvolala suchota. Teplota zeme je vyššia od teploty vzduchu. Keď bolo napríklad 0 stupňov vonku, teplota zeme vynášala okolo 7 stupňov, takže to, čo ešte nevykliečilo, by nemalo byť ohrozené. To, čo je v zemi, malo by byť v poriadku. Myslím, že je v lepšej situácii to, čo je vnútri, ako čo je vonku. Ale vravím, čakáme teraz na idúci týždeň, aby sa to počasie, tie temperatúry by stúpli, aj potom znamená na čím obzrieť tie parcely a vidieť, čo sa s tým všetkým stalo. Keď oteplie, poľnohospodárom sa radí použiť aminokyseliny, v žiadnom prípade neponáhľať s herbicídami. V pokračovaní relácie teraz sa venujeme aktualitám zo školstva. Počas minulého týždňa navštívili sme základnú školu Hrdinu Janka Čmelíka a v rozhovore s riaditeľom Jankom Havranom dozvedeli sa o pekných informáciách, čiže poskytol nám pekné informácie o tom, aké všetko úspechy žiaci tejto školy dosiahli na doterajších súťažiach. Druhý polrok v školách je vždy v znamení súťaží a každoročne sa do školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove dostávajú početné uznania, lebo žiaci postupujú na vysoké stupne súťaží z rozličných predmetov. Spomenuli ste súťaž medziobecnú súťaž zo slovenského jazyka. Aj stadžial právo účasti na republikovej úrovni majú žiaci 7. aj 8. ročníka. Aj máme 7 takých žiakov, 4 siedmákov aj 3 osmákov, ktorí sa behom mája dostanú na tú republikovú súťaž. Ďalej máme jedného žiaka, vlastne žiačku, ktorá na medziobecnej súťaži zo cudzích jazykov, konkrétne z anglického jazyka, taktiež sa dostáva na republikovú súťaž. Ona sa uskutoční polovicou mája. Aj máme žiakov, ktorí sa zo srbského ako nematerinského jazyka dostávajú z medziobecnej súťaži, ktorá bola v Novom Sade. Dostávajú sa na republikovú súťaž. Znamená, to máme 6 takých žiakov. Aj tá súťaž bude koncom apríla. Povieme aj, kto sú tí žiaci? Čo sa týka anglického jazyka, to je Tamara Zdychanová. Čo sa týka slovenského jazyka, to sú Maria Folčanová, Ela Balážová, Vladislav Gubečka, Sandra Opavská. To sú všetko siedmáci. Čo sa týka žiakov 8. ročníka, tu máme Valentínu Hudecovú, Maju Gedeľovskú a Lauru Hruškárovú. Medziobecná súťaž zo srbského ako nematerinského jazyka sa uskutočnila v Novom Sade, v základnej škole Petefi Šandol. Aj stadžial z toho rangu na republikovú súťaž sa nám dostávajú až 6 žiaci. 4 žiaci 7. ročníka, a to sú Ela Balážová a Maria Folčanová, ktoré obsadili aj 1. miesto na medziobecnej súťaži, Miroslava Machová aj Tamara Ďurčíková. Znamená, to sú 4 siedmáci, ktorí idú na republikovú úroveň. Aj máme 2 žiakov, vlastne 2 žiačky 8. ročníka, Valentínu Hudecovú, ktorá bola aj prvá na medziobecnej súťaži zo srbského, aj Alenu Machovú. Znamená, tí 6 žiaci spolu s ich učiteľmi nás budú predstavovať na republikovej súťaži zo srbského ako nematerinského jazyka. Hlavne sú pozoruhodné úspechy, keď ide o jazyky, výučbu jazykov na tejto škole. No tu sa aj recituje, ale pestuje sa aj povedomie o zdravom životnom okolí, takže aj tu súťažíte. Áno, znamená, máme žiaka Andreja Simendiča, ktorý sa polovicou mája, presnejšie 13. mája, odchádza do Boru a aj bude učinkovať na nacionálnej ekologickej olympiáde. Z úhrne 36 predstavení medzi 13 najlepšími detskými predstaveniami vo Vojvodine sa nachádza aj predstavenie tejto školy Deti z Pavlovskej ulice. V škole sa však nachádzajú aj úspešní recitátori. Pred divadlom by som spomenul recitátorov, kde nás žiaci našej školy už tradične rokami predstavujú na pokrajinskú úroveň
za teraz, tohto roku sa dostali dvaja žiaci našej školy. Jeden žiak Andrej Simendić, ktorý predstavuje našu školu, v lani postúpil až na republikovú úroveň, a žiačka Valentína Hudžicová, ktorá tohto roku predstavuje spolok. Ale žiačkov je našej školy, takže my sa píšime ich výsledkami. Čo sa týka divadla, čo sa týka nášho divadelného predstavenia, znamená už tradične, už niekoľko rokov za radom, naše divadelné predstavenia sa zúčastňujú aj na obecnej, aj na medziobecnej, vlastne zónovej prehliadky divadelných predstavení. Tak bolo aj v lani, aj tohto roku už máme, znamená, divadelné predstavenie Deti z Pavlovskej ulice, ktoré sa dostalo na pokrajinskú prehliadku divadelných predstavení. 60. jubilárne májové stretnutia sa uskutočnia v prvej polovici mája bežného roka. V tomto roku základná škola Hrdinu Janka Čmelíka sa poprvýkrát zúčastnila na ekologickej súťaži pod názvom Nacionálna ekologická olympiáda. Na tejto súťaži veľký úspech zaznamenal žiak Andrej Simendić, ktorý na obecnej a regionálnej súťaži mal maximálnych 100 bodov. Je to ekologická olympiáda, ktorá nejako mne prilákala, pretože mi bolo nezvyčajne, lebo naveky testy robím na papieri. A tentoka bolo online závode nie, alebo test, ktorý sa robí cez počítač. Na prvom závodení som získal 100 bodov a prešiel na medziobecné. Na medziobecnom som taktiež získal 100 bodov. Bolo veľmi zaujímavé, pretože to ma prilákalo, aj že som ešte nikdy tak nerobil. Musel si sa na to pripravať, učiť sa niečo zvlášť? Áno, keď sme sa pripojili do tej súťaži, dostali sme ako nejakú niečo, a mysleli sme sa z toho naučiť. Potom mali sme, kým bol ten test, mali sme za určitý čas urobiť 20 príkladov. Ale tie všetky príklady neboli ľahké, ale som zvládol to. Príklady. Aké príklady? Teda ide o nejaké ekologické témy, alebo čo sa najviac žiadalo? Áno, bolo to o ekologických témach, zaštita životnej sredy, ochrana životného prostredia. Najviac o tom sa robilo. Niečo, čo tebe už aj bolo známe, možno z toho, čo si sa učil doteraz, alebo počúval, alebo si sa naučil tentokrát v tomto prípade aj niečo nové, čo si vôbec nevedel? Bolo väčšinu tých, ktoré som v živote nevedel, nepočul, ale bolo pre mňa, že som sa naučil. Andrej je šiestak. K ekológii má blízko a preto nám aj k Dňu planéty poradil. Väčšinu týchto z mojej generácii aj vyššie ročníky nedbajú toľko o prostredie, ale hádžu, nedbajú, všetko páli aj také veci, pretože odporúčujú by, aby troška viacej dbali na to, pretože sa možno to odzrkadli neskôršie generácie, teda treba si chrániť prírodu okolo. A môže sa niečo zle stať, čo sa potom veľmi ťažko opraví, aj potom sa budem všetci spýtať, ako. Národná ekologická olympiáda je súťaž pre základo a stredoškolákov z oblasti ekológie. Republiková sa uskutoční 13. mária v Bore a na tej bude Andrej Simendić vypracovať testy na klasický spôsob. Deň Zeme je deň venovaný Zemi, ktorá sa každoročne koná 22. apríla. Tento sviatok je ovplyvnený pôvodnými dňami Zeme, ktoré sa konali pri oslavách jarnej rovnodennosti 21. marca a oslavovali príchod jary. V modernom poňatí ide o ekologicky motivovaný sviatok, upozorňujúci ľudí na dopady ničenia životného prostredia a rozvíjajúcu diskusiu o možných riešeniach. V poslednej dobe bola niekoľkokrát vyslovená myšlienka, že by sviatok bolo lepšie posunúť na letný slnovrat, pretože by pekné počasie prilákalo viacej ľudí. Nezdá sa však pravdepodobné, že by sa našla vôľa meniť už zabehnutý dátum.
Znečistené územia sa stali jedným z globálnych problémov súčasnosti. Deň Zeme vznikol ako reakcia na rozsiahle poškodzovanie životného prostredia. Tento deň sa začal oslavovať od roku 1970. Jeho cieľom je pripomenutie si našej závislosti na cenných daroch poskytované Zemou. Svoj prínos oslave Dňa našej planéty dali aj členovia ekologickej odbočky základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. V škole sme robili rôzne plagáty, aj nám profesorka rozprávala viacej o Zeme. Čo vám rozprávala? Že Zem na čím ochraňovať a že nenačím len 22. apríla oslavovať, ale každý deň, lebo každý deň si máme ochraňovať našu Zemu. A prírodu vôbec, čo ste robili na plagátoch konkrétne ty? Čo si robila ako a čo si tým chcela ukázať alebo povedať? Ja som nakreslila našu planétu, aj popri som vypísala. Keď si robila planétu, tak teda to je tento veľký plagát, predpokladám? Áno. Koľko bolo času potrebné a kto ti pri tom pomáhal, alebo si sama robila? Sama som robila tak asi 3 hodiny. Ty si čo myslíš, ako si už siedmačka, tak možno môžeš ohodnotiť alebo si všimnúť, čo robia ľudia, ktorí sú vôkol teba, tvoji kamaráti, známi. Koľko dbajú o tom, aby sa neznečisťovala naša zema, naše prostredie? Pa ako kto, ale dosť ich znečisťuje a mali by chrániť a nehádzať rôzne smeti. Možno máš nejaký odkaz pri príležitosti tohto dňa, čo by sme mohli spraviť tento deň, alebo aj v následovných a počas celého roka, aby sa nám udržala naša Zem? Chrániť planetu, aj používať menej elektriny a viac byť v prírode. Plagát sme robili z papieriku, pretože ľudia najviacej špinia prostredie, takže hádžu všelijaké papieriky, takže sme z takých papierikov presne spravili plagát. Čo ste na plagáte znázornili? Znázornili sme všetkých 7 kontinentov a i oceány. A ty ako hodnotíš tento deň a vôbec postoj alebo správanie sa ľudí voči prírode? Správanie ľudí voči prírode nejaký by mal byť, pretože nie je dosť len pre jeden deň, aby sme aby sme dbali o tom, ale treba po celý rok? Po celý rok by trebalo dbať, aby sme nešpinili prostredie a robiť niečo ekologické, čo by pomohlo prostrediu. Napríklad, máš ty nejaké návrhy, alebo profesorka vám niečo radila, rozprávala? Ja ešte nemám nejaké návrhy, ale najlepšie by bolo, aby ľudia pozbierali odpadky, čo hodili za sebou a hodili do koša. Teda na ten spôsob nebudeme znečisťovať prostredie, možno môžeme zasadiť nejaký strom, ako čo hovoria. Igor Golubič sa tiež pričinil pri vypracovaní tohto plagátu. Áno. Pa my sme domena robili, vyhľadali sme tie papieriky, ktoré ľudia hádžu, aj tak ničia zem, aj špinujú ju, a my sme to využili a vyhľadali sme papieriky a urobili tento plakát. Znamená, aj ten odpad môžeme využiť na nejaký pekný a užitočný spôsob. Áno, umiesto da ľudia hádžu to, mohli by aj oni isto toto porobiť ako my. Recyklovanie je jedným z dôležitých spôsobov ochrany životného prostredia, na čom títo malí ekológovia dosť robia a snažia sa vplývať aj na svojich kamarátov či známych. Najprv som nakreslila Zem, ale potom som to chcela dodať na chcete, čo my máme robiť, aby naša zem bola čistá a bola šťastná. Napríklad máme recyklovať, šetriť energiu, viac používať prirodzenú energiu vetra, slnečnú energiu. Napríklad aj máme šetriť vodu, pretože niektorí nemajú vodu. Aj máme zalesňovať, lebo ľudia veľmi veľa sekajú dreva a aj preto na čím zalesňovať. Niečo máš odkázať ty? Máme veľmi ochrániť našu zem, pretože to je naša zem a jediná pre nás. Je potreba si uvedomiť, že zemské zdroje nie sú nevyčerpateľné a preto sa treba venovať otázkam životného prostredia. Chrániť poklady Zeme aj pre budúce generácie. V galérii Banátskeho kultúrneho centra v Novom Miloševe v stredu sa uskutočnila vernisáž výstavy detských knižných ilustrácií, ktorá návštevníkom priblížila odmenené práce z novosadského podujatia Bookfest a bratislavského bienále ilustrácií.
Najlepšie práce dvoch medzinárodných súťažných podujatí zameraných na oblasť ilustrácie pravidelne prezentujú v rámci Novosadského salónu kníh. Expozíciami poukazujú na širokú škálu a prístupy k ilustrovaniu kníh a mapujú stav súčasnej tvorby. Odmenené práce prvýkrát zavítali do Nového Miloševa, kde sídli Banátske kultúrne centrum, ktoré už 6 rokov usporadúva Bukil Fest. Počas týchto rokov riaditeľka festivalu Senka Vlachovičová-Filipovičová sa postarala o to, aby spoločne so žiry a organizačným výborom povzdvihla festival na vyšší úroveň. Každoročne sa toto podujatie zveľaďuje, o čom svedčí aj počet zúčastnených. Na prvom podujatí súťažilo okolo 400 ilustrácií, kým v šiestom ročníku sme mali takmer 5-krát viac ilustrátorov, čiže bolo zaslaných 2000 prác. Banátske kultúrne stredisko podporuje multikultúrnosť a multietnickú kultúrnu politiku. Usilujeme sa spolupracovať so všetkými národnosťami, ktoré žijú v Banáte, a je ich 27. Týmto spôsobom sa spájame s Európou, svetom a celou planétou. V oblasti výtvarného a ilustrátorského umenia pre deti je Bratislavské bienále už 50 rokov najvýznamnejšou udalosťou vo svete. Každé 2 roky sa tu stretáva svetová špička ilustrátorov. Najpozoruhodnejšie ilustrácie sú sprístupnené aj našej verejnosti, keďže Bibiana už 8 rokov prináša putovné výstavy aj do Srbska. Pred 2 rokmi začali organizovať aj dielne. Lani sme urobili takú okružnú cestu, boli sme v Belehrade, v Neši, v Krupni, tak mi povedali, a v Novom Pazare. A je to veľký aj kultúrny rozdiel tých oblastí, kde sme boli, ale všade tieto workshopy, ktoré sme robili s deťmi, boli veľmi veľkým úspechom. Proste deti nepoznajú náboženstvo, kultúrne rozdiely, dostanú do ruky ceruzku a môžu malovať, a keď ich niekto ešte vedie, tak vedia vyjadriť aj svoje pocity, a to je to krásne. Takže vlastne sme sa dohodli, že v tomto roku budeme pokračovať, možno že aj v ďalších rokoch. Ja som si istá, že áno, lebo všetkým sa to veľmi páčilo. Organizátori Bienále svetového mena do Nového Miloševa priniesli ilustrácie odmenené detskou porotou. Naša spolupráca začala asi pred 2 rokmi, keď sme sa nejak skontaktovali na knižnom veľtrhu v Belehrade, a na základe iniciatívnych rokovaní a prezentácií na knižnom veľtrhu s pánom a s pani Senkou a s majiteľom galérie sa tá vlastne spolupráca rozvíja. A myslím, že bude akože pokračovať ešte intenzívnejšie, lebo ja som tu prvýkrát, ja som bol v Kovačici veľakrát aj všelikde, ale prekvapený zájmom aj tým priestorom, takže aj som slúbil, že im obohatíme trochu knižnicu, lebo my organizujeme aj jak tu bolo povedané pani veľvyslankyňa, tzv. Okružné jazdy po slovenských dedinách, už ich bolo vyše 30, a vždy tam donesieme nejaké knižky a obohatiť knižnice. Takže takto sa snažíme trošku nejak zlepšiť kultúrny život hlavne na dedinách deťom. Medzinárodný dom umenia pre deti je miestom, kde sa umenie sprístupňuje najmladším, netradičnými formami práce. Zameriavajú sa najmä na interaktívne výstavy, ktoré dopĺňajú s prievodnými podujatiami, ako sú dielne, hudobné programy a divadlá. Momentálne sú v prípravách na 26. bienále. Bežne býva tak okolo nejakých tých 40 až 50 krajín, okolo 2000 ilustrácií a asi okolo 500 ilustrátorov. Tentokrát to vystavujeme v iných priestoroch, jak sme to robili doteraz, ale vlastne už mám aj ilustrácie zo Srbska doma, lebo keď tu bol riaditeľ, lebo sme boli aj na veľtrhu v Novom Sade, tak vlastne oni ich priniesli, čiže máme už aj ilustrátorov zo Srbska. Obidve súťažné výstavné prehliadky každoročne mapujú, akou cestou kráča detská kniha a ilustrácia. V Pazovskom divadle sa pripravuje premiéra nového predstavenia. Bude to komédia Diabol v manželskom raji, ktorú uvedú premiérne na budúci piatok 28. apríla, aby sme súbor divadla VHV navštívili na skúške. Kde mi je rekvizita? Dáme to sem, alebo bude lepšie tam?
Sú to otázky, ktoré často počuť v priebehu prípravy nového predstavenia a tak je to aj v týchto dňoch v divadle VHV v Staropazovskom spolku, kde si Anička Balážová zvolila dať na javisko veselohru Ferka Urbánka Diabol v raji manželskom. Podarilo sa nám ešte aj tento raz pripraviť jedno divadelné predstavenie, aj keď sme si na začiatku sezóny mysleli, že sa nechytíme do toho, lebo nejak sme sa pozde spamätali, alebo zmohli sily, alebo nevedeli sme nájsť text, kto bude režirovať a tak. Ale potom sme si povedali, že keďže je divadelný Vavrín toho roku u nás, Starej Pazove, hanba by bolo, aby sme nemali divadelné predstavenie. V ochotníctve sa predsa v poslednú dobu ťažko robí, hovoria prítomní na skúške, lebo je akosi málo mladých, ktorí často majú vôľu, ale nestačia na svoj koníček pre pracovné či iné povinnosti. Chýbu nám mladé sily, ktoré odchádzajú, ťažko sa nám zozbiera súbor. Tak, všetci sú zaujatí, majú práce, súkromníci, všetko ťažšie púšťajú deti, aby keďže robia povedzme druhú smenu, tak potom už nemôžu prísť na skúšku a také problémy máme. A všetko ide oveľa sporšie, ťažšie, ale zmohli sme sa. Našťastie v tomto súbore sú aj nové tváre na javisku, ktoré nakúkli do tajomstva divadla, ako sú Anna Mária Simonovičová, Jana Rumanová a Valentína Verešová a samozrejme aj už osvedčení herci. Najradšej hráme od slovenských autorov diela. Samým tým vyzdvihujeme našu slovenskú literatúru a myslím, že je to na svojom mieste. Ide o komédiu. Možno nám prezradíte, na čom sa to obecenstvo bude smiať? No, ja mám nádej istotne, že sa budú ľudia smiať. My sa budeme snažiť to ukázať, aby bolo smiešné. Sama komédia hovorí o... Vlastne dej sa odohráva v jednej rodine lekára a hlavným aktérom je slúžka, ktorá robí tu rôzne situácie, v ktorých vzniká komická situácia skrz nedorozumenia. Znamená, nebudem ďalej rozprávať dej, o čo ide, ale naozaj je vrchol všetkého toho, vlastne príde až do toho, aby sa rozviedli tí mladí manželia samým tým, že slúžka to zle pochopila, o čom sa rozprával kamarát s tým domácim pánom a ďalej pozývam publiku, aby sama sa presvedčila, o čo ide. Nech sa páči, srdečne vás všetkých pozývame. Dohodli sme sa, že... Čo sa týka, máme takú skúsenosť z minulých čias, že sme často povolávali pozvánkami našich divadelníkov starých alebo čo. A potom sa stane, že niekoho zabudneme a potom sa tam tí ľudia urazia a nechcú prísť a tak. Takže sme sa dohodli, že touto príležitosťou všetkých našich divadelníkov starých, kamarátov nášho divadla pozývam na toto predstavenie a nech sa neurazia, že nedostanú každý osobitne nejakú pozvánku. Tak srdečne vás ešte raz všetkých vítam na veselohre Ferka Urbánka Diabol v raji manželsku. Spúkni. No. Una ora, non lavora, dajte noi vos lavora, dine, dine, sa tanciati v komíne. Kysačanom veľkonočné sviatky skrášlila aj výstava modranskej keramiky v Slovenskom národnom dome. Pripravili ju členovia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Vladimíra Mičatka. Pane môj, pán je živý, modranská keramika je sama o sebe krásna a vzácna, lebo je prejavom slovenskej identity. Kysáč je takmer v každom dome aspoň jeden tanier alebo váza z tejto keramiky. Táto výstava bola iba zlomkom z toho, čo v Kysáči jestvuje. Exponáty priniesli Anna Pálikova-Kunčáková, Anna Vagoňová, Anna Harpáňová, Zuzana Anušiaková, Mária Srnková a Michal Francisty. Dlhší čas sme rozmýšľali o tom, lebo my Slováci sme taký zberateľský národ a zvlášť to, čo pripadá nám, fakticky táto naša modranská keramika aj vôbec, to je identita Slovákov a veľmi je krásna a vždy
Súvisí s Veľkou nocou, lebo vždy si dávame do tých vás krásnych, maľovaných, ktoré nám pripomínajú jar, dávame si jaburiatka, fakticky tú vrbu, a na to navešajame ofarbené vajíčka a to nám skrášli náš príbytok. Máme túto panely, ktoré zobrazňujú toho najväčšieho slovenského národného umelca Ignáca Bismajera, ktorý pôsobil modre v továrni a ktorý naozaj krásnym spôsobom robil postavičky, sošky v ľudových krojoch. To je neoceniteľné niečo. A potom tuto máme, si môžete pozrieť aj výrobky z modranskej keramiky, ktorá nám poskytlo Múzeum Ľudovita Špúra zo Slovenska, tieto panely. A takže aj tu sa dá vidieť tá rôznorodosť, rozmanitosť výroby. A tiež chcem pripomenúť, že na tomto sa podielala aj naša Kysáčanka, ktorá sa vydala na Slovensko. Toto bola Zuzana Ďurovková. Vydala sa za Michala Petráša, ktorý bol umelec v modre, a taktiež aj ona sa podielala na výrobe fakticky kreslení týchto vzoriek. A Michal Petráš má ešte stále stálu postavku týchto jeho výrobkov, teda toho jeho maľovania. A tá naša ňanička Ďurovková nás celú rodinu zásobovala s modranskou keramikou, takže fakticky naša celá rodina má túto modranskú keramiku veľmi, veľmi veľa. Otvorenie výstavy veľkonočnými piesňami obzvláštnym spevokou Evanjelicko-metodistickej cirkvi Glória a úvahou Anna Pálikova-Kunčáková, superintendentka tejto cirkvi, ktorá na výstave mala 35 exponátov. Myslím, že najvzácnejšie je uprostred táto kolíska, matka nad kolískou, to, čo som mala. Zdedila som to po svojej svokre a veľmi si to vážim. Pekná je to zbierka u nás doma a tento predmet sa mi tu veľmi páči. Predpokladáme, že je práve od Bismajera. Našli sme to v jeho katalógu a teší ma to a mám z toho radosť. Ako je hlina v rukách hrnčiara, tak sme my ľudia v rukách nášho stvoriteľa. To je spojenie medzi dnešným sviatkom Vzkriesenia Pánovho, kde tiež vidíme veľké stvoriteľské dielo, keď je zo smrti vyvedený život a premožená smrť. A vlastne prirovnali sme to aj k tejto hline, ktorá je obyčajná a pritom sú vytvorené krásne predmety. Pre mňa je to svedectvo o tom, že aj my ľudia obyčajní z hliny, z prachu zeme, do ktorého sa navraciame, a predsa môžeme byť ako zvláštne nádoby určený k niečomu krásnemu, zvláštnemu, a aj sviatky, cirkevné sviatky nás povzbudzujú k tomu, aby sme sa nechali vzdelať, pripraviť a vlastne okrášliť pre ten spoločný život a pre lepšiu budúcnosť, na ktorej máme záujem ľudia, ale aj Pán Boh, náš Stvoriteľ a Spasiteľ. Navždy z robu
Je už ustálený termín v Starej Pazove, že v poslednú aprílovú nedeľu alebo nedeľu pred 1. májom býva konfirmácia detí v Slovenskom evanjelickom kostole. Tak to bolo aj dnes. A v pokračovaní relácie práve o význame konfirmácie porozprávame sa so staropazovským pánom farárom Igorom Feldym. Konfirmácia je slávnostné prijatie pokrstenej mládeže, respektíve pokrsteného dospelého medzi dospelých členov cirkevného zboru. Deti sa konfirmujú v 12. roku života. Konfirmácia sa skladá z verejnej skúšky v kostole a je to významná rodinná slávnosť. Slovičko konfirmácia znamená potvrdenie. Čo potvrdzujeme, teda deti, čo potvrdzujú krstnú zmluvu, ktorú v ich mene medzi Pánom Bohom a nimi uzavreli tí, ktorí ich najviac milujú, ich rodičia, ale aj krstní rodičia, ktorí sú aj svedkovia krstu, ale sa aj zavezujú spolu s rodičmi vychovávať tieto deti v kresťanskej viere, keď krstia sa ako malé deti. Deti by same, keď vyrastú, ako Pán Ježiš bol asi 12-ročný v chráme v Jeruzalemskom, tak aj samotné deti okolo 12 rokov prichádzajú do kostola, predtým čak prebieha to vyučovanie. Same majú povedať svoje áno na to, čo rodičia a krstní rodičia s Pánom Bohom uzavreli, keď boli pokrstení. Teda platnosť krstu pravá tá je vtedy, keď krst je spojený s vierou. Teda tieto deti by mali naozaj vierou prijať, že veria v Pána Boha, že veria Ježiša Krista Spasiteľa, že veria Ducha Svätého a prvýkrát by mali potom prijať aj velebnú sviatosť Večere Pánovej, teda pod spôsobom posveteného chleba a vína príjmame práve telo a krv Pána Ježiša Krista na odpustenie našich hriechov. Znamená, deti učíme k tomu, aby si uvedomili, že ani oni nie sú dokonalé, že potrebujú sa prepáčiť, keď niečo zlé urobia, pýtať odpustenie, napraviť život. A to je vlastne tá konfirmácia, že vlastne vtedy, okrem toho, že vyznávajú vieru, si uvedomujú a pýtajú odpustenie od svojich rodičov a všetkých rodákov v tej odpýtanke, aby im všetko odpustili, aby čistým srdcom mohli predstúpiť pred Pána Boha vo Večeri Pánovej a jeho potom prosia odpustenie hriechov. A v tom čase, aspoň tak bolo v mojom živote, by sa naozaj dieťa malo ako znovu zrodiť, ako prijať tú Božiu lásku a stať sa plnoplatným členom cirkevného zboru, keď od neho aj cirkev očakáva, že sa bude zúčastňovať na službách Božích, príjmať Večeru Pánovu. Deň konfirmácie býva hlavne slávnostný v každej rodine, v závislosti od toho, ako si to zorganizuje, ale hlavne veľká je oslava a je aj veľký počet návštevníkov v ten deň v kostole. Vždy to býva tak. V tomto roku koľko ste detí mali? Tohto roku 36 boli konfirmovaní a to, že je plný kostol, je samozrejme aj preto, že je dosť detí. Ináč môžem povedať, že takýto počet detí ani na Slovensku zriedka, vo ktorom cirkevnom evanjelickom zbore na Slovensku majú ponad 30 konfirmantov. Naše zbory Pazova, Petrovec, Kovačica s Martinom, eventuálne s Bratislavou, sú na celom svete slovenské evanjelické, kde je najväčšia koncentrácia evanjelikov na jednom mieste. Teda tým sa môžeme aj tak trošku píšiť v pozitívnom slova zmysle. Pekne je, že tí mnohí ľudia prídu do kostola, aby aj sami si zopakovali vlastne základné učenia kresťanskej viery, ktoré v tej skúške prednesú samotní konfirmanti. Teda ja som sa pýtal otázky, deti odpovedali a tým pádom aj tí všetci poslucháči kostole si mohli spomenúť, lebo sa to aj oni väčšinou učili, aby nezabudli tie základné kresťanské pravdy. Možno len taká pripomienka, ak mi dovolíte, je, že by všetci, ktorí prídu do kostola, sa aj správali ako v kostole. Teda, v evanjelickom kostole nerobí farár tam nejaké, neviem, aké ceremonie a druhí sú pasívni, ale tak ako farár, tak aj ostatní majú spevník, spievajú,
eventuálne aj Bibliu sledujú texty, ktoré čítame. A práve to priniesla reformácia, účasť aktívnu aj tzv. Laikov alebo neordinovaných v rámci služieb Božích. 500 rokov máme reformácie, mali by sme sa vrátiť ad fontes, čo znamená k prameňom, teda k tým základom, a náš základ je v tom, že všetci účinkujeme v službách Božích, je to v národnom jazyku, pestujeme aj ľudovú, národnú tradíciu v jazyku, v ktorom sa rozpráva teda aj v domácnostiach. Len skrátka tie rodinné oslavy, čiže na konfirmáciu sa rodiny pripravujú aj celý rok dopredu, aby si rezervovali termíny buď v reštauráciách, alebo pripravili tú oslavu. Ako sa cirkev pozerá na to? Skôr sa mi zdá, koľko mi hovorili starí rodičia, že nebývalo to tak. Teraz je to u mnohých, ako som hovorila, veľká rodinná oslava. Ako sa cirkev pozerá na to, aby osobne? No, ja si myslím, že možno by to tak ani nemuselo byť, aj sa niekedy možno aj preháňa v tom, a bojím sa, že mnohých možno to duchovné, prečo vlastne tá konfirmácia sa tratí tým, že sa robia akoby malé svadby. Tak dobre, ak chceme niekoho pohostiť a máme na to finančné prostriedky, nie je cirkev nejak proti tomu, len aby sa nestratila tá podstata. V podstate stačí aj rodičia, krstní rodičia, najbližší, nejaké skromné jedlo alebo čo, alebo nemusí ani nič byť. Ja, keď som bol konfirmovaný, my sme nejakú oslavu nerobili. Dobre, síce mali sme svadbu v tom čase, takže zo svadby sme prišli do kostola a bola konfirmácia a ďalej sme žili normálne. Teda nebola nejaká extra oslava. To je podľa mňa nie toľko podstatné. Pekne, keď sa kamarátia rodiny, ale znova zdôrazňujem, aby sa to nezviedlo iba na to jedenie a pitie, aby sme zabudli vlastne, o čom je konfirmácia, to, že to dieťa by sa malo Pánu Bohu odovzdať a žiť podľa kresťanských princípov a zásad. Thank you.
Želáme vám záverom tejto relácie pekný zvyšok dňa a tešíme sa už na to nové stretnutie o týždeň. Dovidenia.